Jadrové štěpení a jadrová energie jsou dvě témy, které se týkají využití jadrové reakce na uvolnění energie. Čo je jadrové štěpení, čo je jadrová fúzia, aké jsou rozdíly mezi nimi, ako se ho využívá na výrobu elektriny, aké jsou výhody a nevýhody jadrové energie. Na to si odpovíme právě v tomto videu. Čo já jsem Jakub, dneska ti vysvětlím, ako funguje také jadrové štěpení, jadrová energie a mnoho jiného. Tak se usaď a jdeme na to. Štěpení je proces, pri ktorom sa ťažké jadro atómu rozdelí na dve alebo viac menších jadier. Pričom sa uvoľní veľké množstvo energie a neutrónov. Tento proces sa môže stať spontánne, alebo môže byť vyvolaný zrážkou neutrónu s jadrom. Keď sa neutróny uvoľnené pri štiepení zrazia s ďalšími jadrami, spôsobia ďalšie štiepenie, čím sa tvorí reťazová reakcia. Tento typ reakcie sa používa v jadrových elektrárniach, kde sa štiepia jadra uránu alebo plutónia. Teplo, ktoré sa pri tom uvoľní, sa používa na ohrev vody a výrobu pary, ktorá poháňa turbíny a generátory elektriny. Jadrové štiepenie sa používa takisto na výrobu jadrových zbraní, ktoré majú na základe toho štiepenia obrovskú ničivú silu, keďže reťazová reakcia je prakticky nezastaviteľná. Ale áno, v určitom bode sa môže zastaviť, ale ako a kedy sa zatiaľ presne povedať nedá. Jadrová fúzia je proces, pri ktorom sa dve jadra atomu spoja a vytvoria jedno ťažšie jadro, pričom sa uvoľní ešte väčšie množstvo energie ako pri štiepení. Tento proces sa deje napríklad na Slnku a iných hviezdach, kde sa spájajú jadra vodíka na hélium. Na dosiahnutie jadrovej fúzie je potrebné prekonať silné odpudivé sily medzi kladne nabitými jadrami, čo si vyžaduje veľké množstvo teploty a tlaku. Jadrová fúzia je ale považovaná za ideálny zdroj energie, pretože je čistá, bezpečná a nevytvára radioaktívny odpad. Avšak dosiahnutie riadenej a trvalej jadrovej fúzie je veľmi zložité a nákladné. V súčasnosti sa vyvíjajú experimentálne zariadenia, ktoré majú za cieľ dosiahnuť jadrovú fúziu na Zemi. Rozdiel medzi jadrovým štiepením a jadrovou fúziou je teda v tom, že pri štiepení sa ťažké jadro delí na menšie, zatiaľ čo pri fúzii sa ľahké jadra delia na ťažšie. Pri oboch procesoch sa uvoľňuje energia, ktorá je úmerná rozdielu medzi hmotnosťami pôvodných jadier a hmotnosťou vzniknutých jadier. Tento rozdiel sa premení na energiu podľa vzťahu, ktorý vyslovil Albert Einstein, a to E rovná sa mc na druhu, kde E je energia, m je hmotnosť a c je rýchlosť svetla. Pri štiepení je tento rozdiel menší ako pri fúzii, preto je energia uvoľnená pri fúzii väčšia ako pri štiepení. Jadrová energia má mnoho výhod, ale aj nevýhody. Medzi výhody patrí to, že je to veľmi účinný a koncentrovaný zdroj energie, ktorý nevyžaduje veľa paliva a nevytvára emisie skleníkových plynov. Jadrová energia tiež znižuje závislosť od fosilných palív a môže poskytnúť stabilnú a spoľahlivú dodávku elektriny. Medzi nevýhody patrí to, že jadrová energia je spojená s rizikom nehody, terorizmu a šírenia jadrových zbraní. Jadrová energia tiež vytvára radioaktívny odpad, ktorý je veľmi nebezpečný a musí byť skladovaný dostatočne bezpečne a musí byť monitorovaný po celú dobu. Jadrová energia tiež vyžaduje veľké investície, či už do výstavby alebo údržby jadrových zariadení. Ak si to zhrňme, jadrové štiepenie je proces, pričom sa vlastne ťažké jadro rozdelí na menšie, pričom sa uvoľní veľké množstvo energie a neutrónov. Jadrová fúzia je proces, pri ktorom sa dve ľahké jadra atómov spoja a vytvoria jedno ťažšie, pričom sa uvoľní ešte väčšie množstvo energie. Rozdiel medzi štiepením a fúziou je v tom, že pri štiepení sa ťažšie jadro delí na menšie, zatiaľ čo pri fúzii sa ľahšie jadra spájajú na ťažšie. Jadrová energia je využitie jadrovej reakcie na výrobu elektriny. Má svoje výhody aj nevýhody, ktoré sa týkajú účinnosti, bezpečnosti, životného prostredia a politiky. Tak sme asi na konci videa. Chcem vám poďakovať za 50 odberateľov, ale podľa YouTube má len 8% z vás odber. Čož znamená, že ak všetci dáte teraz odber, tak sa môžeme posunúť rovno aj k tej stovke. Zdieľajte, lajkujte, hoďte odkaz z tohto videa na svojej story a ja sa budem tešiť zase na budúce. Čau.